Nechápem, prečo sme museli ísť až na Ukrajinu? Tie pozemky sú predsa na Slovensku. Zorkiné pozemky sa tiahnu popri hranici, ale to nie je ďaleko, začína to tam pri tom strome. Vy chcete ísť do lesa? No tak, aby som vám ukázal východnú stranu našich budúcich majetkov, našej diecézy. Ale nemusíme prejsť po každom metri štvorcovom. Chcel som sa len pozrieť, kde to všetko zhruba leží. Ale to vám zaberie maximálne 15 minút, naozaj. Ale ja nie som do lesa oblečený. Ale veď pozrite sa, ani ja. No ale už keď sme tu, mali by sme ísť. Je to tam naozaj nádherné, uvidíte. No a ešte ste si chceli vlastne robiť aj tú fotodokumentáciu. No aha. To sme mohli cvaknúť hociaký les, všetko to tu vyzerá rovnako. Oj, nevyzerá. Uvidíte. Poďte. Myslíš si, že to bude fungovať? Samozrejme. V dnešnej dobe to je sama elektronika. Dnes už sa auta vylamujú s laptopom a nie s pačidlom. No ty odkiaľ vieš, ako sa vylamujú auta? No, cez internet. A tak nie je ten program najlacnejší, stojí 300 eur, no ale... 300 eur? To kde si? Zobral 300 eur? Povedal si, že máme otvoriť auto? Povedal. Ja som povedal otvoriť auto, ale nie za mesačný príjem. Emilko, dlžíš mi 300 eur? Ja? A kto? Komu zachraňujeme strechu nad hlavou? To aj toto mám financovať? To si mohol skôr povedať. A ty nemôžeš takto samoiniciatívne. Počujte, dáva niekto z vás pozor na tých dvoch? Hej, Rob. Kam to až vedie? Už iba kúsok. Ale vedie tu blato alebo rašelina, či čo, zašpiním si topánky. Ale... Keby to bolo na mne, prinesiem eminencii nejaký výpis katastra. Ale tu nedaleko je výborný výhľad, tie fotky ho ohúria. Viete čo? Ja už mám nafotené, kašlem vám na výhľad, vraciam sa do auta. Ne, to tak naozaj, to už je iba 100 metrov, pán Ladislav. Ani keby to boli iba 2 metre, tento oblek je nový. Ak si ho zašpiním, dám vám ho preplatiť. Pozor! Had! Pán Ladislav, tá... Had! Had, áno, had! Rýchlo do auta! Rýchlo, pán, tak poďme, keď had! Rýchlejšie, lebo ma sekne zase. Snažím sa, ale nechce sa mi to sparovať so systémom. Čo nechce? Ty zabudni na 300 eur. Vidíš, že to nefunguje? Funguje to, len potrebujem viac času. Mohli sme to pekne vypáčiť a bolo by. No to by bolo veľmi rozumné. Kebyže príde polícia, uvidí vylamané dvere, tak aj hneď si pomyslí, že ide o vlámanie, nie? No dobre, ty už toľko nediskutuj, ale rob! Robil by som, keby ste ma neotravovali. No čo za sprostý nápad? Ale veď to... A veď sám ste to chceli vidieť, počkajte. Vidieť, áno, ale nie vyváľať sa v hline. Už sa približujú! Oni už idú! Odomknuté. Ženia! Ale nechajte ma! Dajte mi pokoj! A toho hada? Čo to trepejte? Nič také tam nie je! Padáme! Ideš, držuj, poď! Zamknuté.